Tak teda dovolte mi, aby som vám aj ja v krátkosti predstavila moju diplomovú prácu s názvom Špecifika práce prekladateľa bez transatologického vzdelania a prekladateľa s príslušným transatologickým vzdelaním z pohľadu prekladateľského procesu a výsledného produktu translátu. Prácu som písala pod vedením pána doktora Jozefa Števčíka. Moja práca bola zameraná viac prakticky, preto by som prešla rovno k veci. Môžeme ísť ďalej. Takže bola rozdelená na 3 časti. Prvú časť tvorí analýza prekladateľského procesu vybraných 2 skupín prekladateľov. Druhú časť tvorí kvalitatívna analýza prekladov, ktorú som robila ja sama a tiež som vyberala príklady dobrých a zlých riešení. A tretiu časť práce tvorí hodnotenie kvality prekladov. Rada by som povedala, že moja práca má charakter prípadovej štúdie, to znamená, že určite nechcem tvrdiť, že lepším prekladateľom je buď ten alebo ten. Skôr chcem poukázať na špecifika ich práce, poukázať na dobré a zlé riešenie. Prvá časť práce bola zameraná na prekladateľský proces, v ktorej sme využili výskumnú metódu dotazník. Druhá časť práce bola zameraná na výsledné preklady, ako som už povedala, je to taká kvalitatívna analýza podložená príkladmi prekladateľských riešení. A tretiu časť práce tvorí kvalitatívny výskum prekladov, kde sme využili škálovacie hodnotenie. Všetci probandi v našom výskume preložili 2 texty, boli to 2 články z britského denníka The Guardian. Vybrali sme publicistický štýl kvôli tomu, že je veľmi rozmanitý v témach, miešajú sa v ňom rôzne prvky, tak sme si mysleli, že je to vhodný typ textu na preverenie schopností prekladateľov a že môže sadnúť väčšine účastníkov. Prvý text s názvom International Students, How to Teach them Alongside Native Speakers. Je to rozprávanie 2 vysokoškolských pedagogičiek, ktoré sa zaoberajú vyučovacími metódami pre zahraničných študentov. Tento text obsahoval aj hovorové prvky, autorky subjektívne hodnotili situáciu, vyskytli sa tam dokonca aj frazeologizmy. Primárna funkcia textu bola informačná. Druhý text bol trošku odlišný, mal politickú tému, autorka informuje o priebehu Varšavského rokovania o klimatických zmenách, opisuje príčiny rozporov, vyskytli sa tam politické termíny, vety boli informačne nasýtené, syntakticky zložité. Boli tam aj expresívne prvky, takže tento text by som povedal, že bol náročnejší ako ten prvý. Primárna funkcia bola tiež informačná. Prejdem k výskumnej vzorke, takže ako som už povedala, výskumnú vzorku tvorili 2 skupiny. Prvou sú prekladatelia s transatologickým vzdelaním, kde sme mali 8 probandov. Vidíme, že 4 boli z Univerzity Konštantína Filozofa, 2 z Univerzity Mateja Bela, 1 z Univerzity Komenského a 1 z Prešovskej univerzity. Všetci vyštudovali minimálne prvý stupeň vysokoškolského štúdia v odbore translatológia. Vekový priemer bol 27 rokov, zúčastnili sa výskumu 3 muži, 5 žien a počet rokov praxe bol tiež rozmanitý od 2 do 10 rokov. Druhú skupinu probandov tvoria prekladatelia bez transatologického vzdelania. Tu je zastúpenie univerzít ešte rozmanitejšie. Dokonca sa mi podarilo zohnať aj jedného probanda, ktorý vyštudoval stavebnú fakultu, ale 23 rokov sa žil prekladom. Tu máme vekový priemer 34 rokov, zúčastnilo sa 7 žien, 1 muž a teda prax od 2 do 23 rokov. Prejdem k prvej časti, ktorou bola analýza prekladateľského procesu vybraných prekladateľov. Tu sme si stanovili hypotézu, že postup prekladateľov s transatologickým vzdelaním a prekladateľov bez transatologického vzdelania sa bude odlišovať v miere komplexnosti prekladateľského procesu. Mojím cieľom bolo teda charakterizovať postup prekladateľov, zistiť odlišnosti, na čo sa sústreďujú, na čo nie. Dotazník obsahoval 19 otázok, ktoré sa týkali analýz východiskového textu, problémov samotného prekladu a vlastnej kontroly prekladu. Tu uvádzam príklady otázok, ktoré sme zaradili, napríklad, či určovali funkciu východiskového textu, či zohľadňovali, kto môže byť čitateľom, či sa stretli s jazykovými problémami. Vždy sme uvádzali počet kladných odpovedí takto v tabuľke. Alebo napríklad do akej miery zisťovali, či je čitateľ oboznámený s takýmito témami. Tam som teda smerovala k tomu, či bolo nutné nejako dovysvetliť nejaké informácie v texte.
Tu sú ďalšie otázky, napríklad, či si overovali svoje riešenia v texte s podobnou tematikou alebo v iných relevantných zdrojoch, ako si kontrolovali text, či si po sebe preklad prečítali, dokonca boli aj takí, ktorí si neprečítali po sebe preklad, či zachovali vizuálnu stránku, tam to bolo tiež všelijaké. Na základe vyhodnotenia tohto dotazníku sme zistili, že u probandov bez transatologického vzdelania nevzniká dostatočná koncepcia translácie. Z toho dotazníku je jasné, že sa nedostatočne venujú východiskovému textu, pustia sa rovno do prekladu, čo samozrejme niekedy je nevyhnutné, chápem to, keď je časový stres, ale oni mali napríklad naozaj dostatok času, neboli nejako obmedzení. A oproti probandom s transatologickým vzdelaním vnímajú tí bez transatologického vzdelania preklad skôr ako jazykovú operáciu. Takže naša hypotéza sa potvrdila v tejto prvej časti. Prejdem k druhej časti práce, ktorou bola kvalitatívna analýza prekladov. Pracovala som tu s 32 prekladmi a sústreďovala som sa predovšetkým na lexikálnu, syntaktickú a štilistickú rovinu prekladov. Chcela som teda zistiť odlišnosti v týchto troch rovinách a vyberala som príklady takých zaujímavých riešení, či už dobrých alebo zlých. Poďme teda najprv na tú prvú skupinu prekladateľov. Prekladatelia s transatologickým vzdelaním si celkom, alebo veľmi dobre, môžem povedať, poradili so syntaktickou rovinou prekladov. Napríklad tu máme takú zložitejšiu vetu, ktorá robila viacerým prekladateľom problémy, ale v tejto skupine si s ňou poradili veľmi dobre. Napríklad tu uvádzam príklad dobrého riešenia, keď prekladateľ rozdelil toto súvetie na dve vety, aby to bolo také jasnejšie. Čiže v roku 2012 prekončí v počte zahraničných študentov v Spojenom kráľovstve 10 krajín, ktoré nie sú členmi Európskej únie. Na všetkých stupňoch študuje dohromady 78 715 čínskych študentov. Pre porovnanie na druhom mieste skončila India s 29 900 študentmi. Alebo tu mám ďalší príklad, tiež to bola taká zložitejšia veta, s ktorou sa často vyskytovali problémy. Opäť prekladateľ zvolil veľmi dobrý postup. Predmetom sporov bolo, či bohaté krajiny majú chudobným krajinám uhrádzať kompenzácie za to, že musia znášať dôsledky klimatických zmien. Objavili sa aj nezhody v tom, ako môžu k dosiahnutiu prelomovej dohody o emisiách prispieť vlády. Dvojtýždňové rozhovory už skôr poznamenané odchodmi od rokovacieho stola a vzájomným obviňovaním sa vtedy prerušili. Takže prejdem k štilistickej rovine. Tu som si všimla, že prekladatelia sa naozaj nebali zasahovať do textu, nebali sa ho výraznejšie pretvoriť. Napríklad táto veta. Spoločný predmet záujmu sa nám stal prameňom mnohých obohacujúcich debát o didaktike výučby angličtiny pre cudzincov. Tu sa mi veľmi páčilo, že prekladateľ zvolil obohacujúcich debát, alebo je ten začiatok, ako vytvoril spoločný predmet záujmu, sa nám stal prameňom mnohých obohacujúcich debát. Myslím, že v takomto type textu je to veľmi dobré, môže to čitateľa zaujať. Tu je ďalší príklad. Hovorca komisárky Hedegardovej povedal, že niektoré štáty sa snažili líčiť rokovania ako stred záujmov medzi rozvojovým a rozvinutým svetom. O to ale nejde. Ide o stred záujmov medzi vôľou a nevôľou. Tento preklad tiež považujem za veľmi dobrý. Myslím, že prekladateľovi sa podarilo vystihnúť také napätie v tomto článku a dôležitosť tohto rozporu. Lepšie si poradili aj s lexikálnou stránkou prekladov. V jednom texte sa vyskytla takáto záľudnosť, frazeologizmus go a long way. Vyskytol sa napríklad takýto preklad. Vhodný prístup učiteľa môže výrazne pomôcť. Môžeme povedať, že je to dobrý preklad, alebo pár dobre mienený hrad padne na úrodnú pôdu. Toto sa mi veľmi páčilo. Zachovaná teda aj tá informačná, aj obrazná hodnota. Ďalej sa tu vyskytol názov univerzity. Všetci prvani z tejto skupiny zvolili správny preklad Harvardová univerzita, nie Harvardská, ako to bolo u niektorých. Tiež international students, zahraniční študenti, nie medzinárodní, alebo native speakers prekladali ako domáci študenti, rodení hovoriaci. V tej druhej skupine sa, myslím, asi 5-krát vyskytlo hovorcovia, čo je správne. Prekladatelia bez transatologického vzdelania, všimla som si u nich, že niekedy mali problém s doslovným prekladom.
Tu vidíme, že sa nepodarilo identifikovať ten spomínaný frazeologizmus go a long way, teda prispôsobenie asistencie vo vyučovaní môže trvať aj dlhšiu dobu. Navrhovala by som napríklad takýto preklad, vďaka špeciálnej pomoci môže tento typ vzdelávania napredovať. Alebo practical demonstrations prekladateľ preložil ako praktické prevedenia, čo nie je celkom jasné, o čo ide, takže lepšie by boli možno praktické príklady alebo názorné ukážky. Tu máme Talks on Climate Change, tak je jasné z kontextu, že nebudú to rozhovory, ale rokovania o klimatických zmenách, alebo názov funkcie, secretary ako sekretár, preložil jeden prekladateľ, takže to je tiež falošný priateľ, takže správny preklad by mal byť britský minister pre energetiku. Ďalej sa objavili problémy aj v syntaktickej rovine. Tu som uviedla takýto príklad. Predovšetkým je to neustále hodnotenie a študentské prezentácie, z ktorých sa ocitajú pod značným tlakom, aby podali výkon porovnateľný s domácimi študentmi, teda rodinnými hovoriacimi. To je taká podľa mňa syntakticky kostobatá formulácia, najmä to, z ktorých sa ocitajú, možno by lepšie bolo pre ktoré sú pod značným tlakom, alebo v dôsledku ktorých sú pod značným tlakom. Alebo navrhujem ešte takéto riešenie. Najmä prezentácie a priebežné hodnotenie vytvárajú na študentov značný tlak, aby podávali rovnaké výkony ako rodinní hovoriaci. Ďalší príklad, kde sa prekladateľ nechal trošku zmiasť anglickým slovosledom. Nevyhnutne budú musieť diskutovať o svojej práci s anglicky hovoriacimi kolegami počas pobytu v zahraničí. Myslím, že tak prirodzenejšie znie, keď dáme počas pobytu v zahraničí, budú nútení rozprávať sa o svojich študentských povinnostiach s anglicky hovoriacimi spolužiakmi. Problémy sa objavili aj pokiaľ ide o štilistickú rovinu. Napríklad, môj čas strávený tu mi dával možnosť, čiže tam sú zbytočné zámena a namiesto umožňoval, dával možnosť, to je tiež zbytočné. Takže navrhovala by som napríklad takéto riešenie. Čas strávený na Harvardovej univerzite mi umožnil rozprávať sa o pedagogike nielen s lektormi zo Spojeného kráľovstva a Severnej Ameriky. Pokiaľ ide o tú štilistickú rovinu, tak často sa objavovali problémy so zámenami napríklad. Avšak otázka, ako najlepšie pomôcť zahraničným študentom pri ich získavaní poznatkov. Hodil ju k mojim nohám, namiesto hodil mi ju k nohám, alebo asistentská pomoc pri ich vyučovaní, pri ich získavaní poznatkov počas ich pobytu, tam by sme to všade mohli vyhodiť. Objavili sa u viacerých probandov aj problémy s pochopením textu, najmä v takýchto zložitejších vetách. Napríklad Čína uviedla 10 stop neeurópskych krajín. Tak z anglického originálu vidíme, že Čína ich neuviedla, ale že sa dostala na vrchol rebríčka v počte študentov spomedzi týchto krajín. Na základe tejto analýzy teda sme zistili, že u prekladateľov bez transfilologického vzdelania nastal problém dosiahnuť adekvátny preklad na úrovni textu ako celku. Teda preklady boli často doslovné, kostrbaté, pokiaľ ide o štilistiku aj syntax. Mali väčšie problémy s interpretáciou východiskového textu, objavilo sa u nich viac významových posunov a celkovo sa teda s prekladom vybraných dvoch textov lepšie poradili prekladatelia s transatologickým vzdelaním. Tretiu časť práce tvorí hodnotenie kvality prekladov. Preklady hodnotilo 5 vyštudovaných prekladateľov. Pracovali teda opäť so všetkými 32 prekladmi. Na hodnotenie kvality sme si vybrali 4 kritériá, pričom pre každé kritérium sme zvolili číselné hodnotenie o 1 po 4, 4 bola najlepšia, jednotka najhoršia. Pri výbere kritérií sme sa inšpirovali publikáciou Rebeky Fiedererovej a Sharon O'Brienovej, sú to významné translatologičky. Tu máme spomínané 4 kritériá. Prvým je zrozumiteľnosť prekladu, kde sme sa pýtali na syntax, štruktúru vied, jasné vyjadrenie myšlienok. Druhým kritériom je presnosť prekladu, teda prihľadali sme na vernosť originálu a mieru ekvivalencie. Tretím kritériom je štilizácia cieľového textu a štvrtým je ortografická stránka prekladu.
V tejto časti sme si opäť stanovili hypotézu. Predpokladáme, že preklady prekladateľov s transatlantickým vzdelaním budú spĺňať kritéria kvality vo väčšej miere ako preklady prekladateľov bez transatlantického vzdelania. Snažili sme sa teda o objektívne, pokiaľ možno, zhodnotenie kvality. Tu máme výsledky tohto hodnotenia. Ten ružový stĺpik predstavujú prekladatelia s transatlantickým vzdelaním, ten druhý bez transatlantického vzdelania. Vidíme, že vo všetkých 4 kritériách dosiahli lepšie hodnotenie, aj keď známky sú celkovo, môžeme povedať, dobré. Najhoršie dopadli, pokiaľ ide o štilizáciu, a tam je zároveň aj najväčší rozdiel medzi týmito dvomi skupinami. To bolo teda hodnotenie pre prvý text. Tu máme hodnotenie pre druhý text. Výsledky dopadli, môžeme povedať, že podobne. Čo ma prekvapilo, najhoršie výsledky boli v štilizácii. Prekvapilo ma to preto, lebo prekladatelia pracovali so slovenčinou, je to materinský jazyk, ale myslím, že to vyplývalo z toho, že sa možno nechali zmiasť anglickým originálom. Ešte raz by som zhrnula výsledky. Prekladatelia s transatlantickým vzdelaním dosiahli lepšie hodnotenie prekladu vo všetkých 4 kritériách. Najväčší problém bol v štilistickej rovine v oboch skupinách. Najväčší rozdiel v kvalite medzi týmito dvomi hodnotenými skupinami bol v štilistickej rovine. Druhý najväčší rozdiel v zrozumiteľnosti prekladu, tretí v presnosti prekladu a najmenší rozdiel medzi týmito porovnávanými skupinami bol v ortografickej stránke. Takže naša hypotéza číslo 2 sa taktiež potvrdila. Na záver by som si dovolila ešte raz celkovo zhrnúť výsledky mojej práce. Takže vyšlo nám, že prekladatelia s transatlantickým vzdelaním vnímajú proces prekladu komplexnejšie, nie iba ako jazykovú operáciu. Lepšie si poradili s lexikálnou, štilistickou a syntaktickou rovinou prekladov, ich preklady boli prirodzenejšie, plynulejšie a tiež dosiahli lepšie hodnotenie kvality prekladov vo všetkých 4 kritériách. Na záver by som ešte rada povedala, že dúfam, že vás táto téma aspoň trochu zaujala. Samozrejme, ešte raz opakujem, že netvrdím, že zákonite je to vždy takto. Mne to práve vyšlo v tejto prípadovej štúdii tak, ale mám neutrálny postoj k obom skupinám týchto prekladateľov. Ďakujem za pozornosť.